Tak dobrý deň, dámy a pánovi. Dneska sa sme v Robloxe a hráme elementy s mojím kamarátom s Spidermanom. Maťo, máš skryté meno, dobre? Nemôžu vedieť naše naozajstné. OK, a to ja poviem. Tak dobre. OK, a to ja hovorím. Ja s vami je Barden Tadias a ideme na to. Ja tu dám spin. Kde to vypadne. A teraz zatiaľ pozývam na... Mám niečo dobré, už poď. Proti môjmu kamarátovi, dobre? No tak užívať to dáva. Na začiatku vždycky dávam ohýnek. Super! A vždycky tam dávam lak. Ja mám ESO v rukave. Co ty si myslel, mama mia? Co? Tam... Au! To bolelo. Do hlavy. Vidíš, aký som dobrý? No, to mám tak malo... Tak počkať, hej. Ja som ťa okradol. Ja chcem tie peniaze späť. Nedám. No tak ideme, okej? Dobre. Ja ide na toto odber, ale aj na toto video. Aby som mohol robiť podobne ďalšie takéto videá. Dobre? Aby Martin, aby Spiderman to furt prehrával. Predstav, chceš spraviť, tak? Darma je darma. A dávam vodku. Vodička. Ja? Ju za všetky? O všetko okradol. Ja som ťa o všetko okradol. Som neradil zahrávať sa. Ja o všetko okradol, Maťo. No ešte mám 597. Ja mám 8000. No tak daj si prosím niekomu inému zažiť. Nie, ja chcem toto. Je to okej.
Aha, odber. Takže môžeme ísť proti tebe? Čakaj, hej. Už mám dosť pásu, tak to teraz sa rozhodne. Lidičky, na chvíľku dám niečo ukázať. Viete čo? Dáte toto a pôjdete sem dole. Kliknete toto. Nie. Toto. Pozerajte sa. Ja, je to ono. Dáte toto a kliknete toto. A dáte krížik. Pôjdete naspäť do hry. Tak sa pozerajte. Chcem pozerať, čo sa deje. Stane. Poď potom sem. Sem. Je toto a máte. Vidíte? Zdarma máte dve veci. Poď, Maťo. Ako vždycky, dávam trošku ohníku na začiatku. Trošku ohníku na začiatku, ti neuskopíš, tak? No tak, takujem, že si mám, že si vrátim a dám ti. No teraz ti dám prst, lebo ti dávam druhú trst. Na dneska by to bolo všetko, takže